Materinej dušky je dosť, repiku, jasníky sú vlastne tu. Dokonca aj jahody, krásne jahody. Len sa tak cíti, tak sa masti prešli. Opica. Neviem, jahody, nie teba. Jedna opica. A chvostom mi tu tlačíš, a nevidím potom jahody. Jahod. No dobre, sama jahoda tá tu. Ja som už ich zožral, treba sa nájsť, Monika, tých jahod. Ja som ich zjedol tak moc, že keď si dám pivo, určite ma bude boliť brucho. Možno, že šují. Aj ty, že pozri sa, tak sa žere jahody. No čo som ti povedala, ona ma videla, ona to žere tiež ma. Videla nás, čo? Áno. Ale nie sú, však sú zlaté, pekné a voňavé.